A poďme ďalej. Druhú úlohu, ktorú som si pre vás pripravil, ktorá je podľa mňa celkom pekná. Ja som sa z nej tešil, keď sa schválila a tiež som trošku akože strátil ten optimizmus, keď som ju začal riešiť. A to je úloha, ktorá sa volá lampióny. Takže zadanie. Papierové lampióny lietajú za pomoci horiacej sviečky. Navrhnite a skonštruujte lampión zohrievaný jednou čajovou sviečkou, ktorý potrebuje najkratší čas od zapálenia sviečky na vyletenie do výšky 2,5 metra. No takto sa spýtam, skúšal to niekto z vás, teraz nemyslím konkrétne túto úlohu, ale akože má niekto skúsenosti, že skúšal lampióny? Áno, hej? Super, aj s čajovou sviečkou? A lietalo? Vynikajúco, ani mne. Ako ja som si to tak predstavoval, že popočítal som si to tak zhruba, potom som si povedal, dobre, postavím lampión, zapálime, neletí. Vôbec neletí. No. Takže poďme sa pozrieť, že prečo neletí a čo sa s tým dá spraviť. No. To znamená, že prvá vec, ako rozumiem tomu zadaniu. Hej? Čiže mali by sme používať čajovú sviečku. Čajová sviečka je dosť dobre definovaná vec, ako keď si to hodíte do internetu, tak to, čo nájdete pod pojmom čajová sviečka, viac menej to, čo poznáme. To znamená, že nejaký taký malý hliníkový ľahučký kalíštek, v ktorom je naliatý vosk a v ktorom je taký relatívne tenký knôt, ktorý produkuje v celku nie veľký výkon tepelný, ani svetelný, ani nič také. Hej. Čiže mali by sme používať túto čajovú sviečku, tak ako je definovaná. Keď tam dáte proste nejakú poriadnu kostolnú sviecu, tak asi vám to oponent oplieska o hlavu. Čo je otázka, ktorá podľa mňa je na diskusiu, je, že či tá čajová sviečka by mala byť nová, alebo môže byť aj skoro úplne vyhorená. Hej. Ja sa dostanem k nejakým parametrom za chvíľu, ale v zásade platí, že teda ten vosk v tej čajovej sviečke tvorí 2/3 až 3/4 hmotnosti tej sviečky. Čiže keď toho vosku tam bude máličko, tak tá sviečka bude oveľa ľahšia. Hej? Čo mne nie je úplne jasné z toho zadania je, že či je nutné použiť papier na tvorbu toho lampiónu alebo nie. Pretože keď sa pozriete na to zadanie, tak tam je, že papierové lampióny lietajú za pomoci horiacej sviečky, to je taká úvodná vetička, a potom navrhnite a skonštruujte lampión. A mne osobne, ale teda z tej dikcie vyplýva, že nemusí byť papierový, pretože keby to chcelo byť papierové, tak by sa napísalo niečo ako lampióny sú zariadenia skonštruované z papiera a tak ďalej. Ale tá prvá veta hovorí explicitne, že papierové lampióny sú zariadenia, ktoré lietajú za pomoci horiacej sviečky. A tá druhá veta hovorí, navrhnite a skonštruujte lampión. Hej? Ako ten papier sa odtiaľ stratil. A myslím si, že by sa dalo uhájiť, keby ste sa rozhodli použiť iný materiál ako papier. Hej? Papier má svoje nevýhody, dostaneme sa k ním. Ďalšia vec je, že ten čas, ktorý rátame, keby sme sa dostali k tomu, že sa to vôbec odlepí od zeme, tak rátame naozaj od zapálenia tej sviečky s tým, že sviečka, aj lampión a tak ďalej sú pri izbovej teplote. Hej? To znamená, že nemáme autogénom predhriatý lampión alebo sviečku alebo niečo také. Proste máme zariadenie, ktoré je izbovej teploty, škrtneme zápalkou, zapálime sviečku, spustíme stopky. Čo mne vôbec tiež nie je jasné, je, že či sviečka musí byť súčasťou lampiónu. Hej? Ako nemám úplne ujasnené ani ja vnútorne, že či je šanca, aby ten lampión sa dostal do 2,5 metra len na základe toho, že bude zohriatý sviečkou na zemi, ale úplne to nevylučujem. A ten lampión, pokiaľ by tú sviečku nechal na zemi, by mohol byť podstatne ľahší. Otázka je, že či to ešte spĺňa definíciu lampiónu. Hej? Ako toto je vec, ktorú nechám na diskusiu a na to, že kam sa vám podarí dostať. Nemám na to ja osobne vyhranený názor, čiže keby som sedel v porote, tak si viem predstaviť aj riešenie také, že lampión si berie sviečku so sebou, aj riešenie také, že tá sviečka zostáva na zemi. Čo pokladám v tomto prípade za absolútne kľúčové je, že chcem vidieť experiment na mieste. Ako toto je jeden z experimentov, ktorý sa naozaj doniesť dá, hej, ako čajová sviečka a nejaký lampión, pretože vyhneme sa tomu, že tam bude referent, ktorý bude tvrdiť, že jemu to lietalo a oponent, ktorý bude tvrdiť, že sa to nedá. Ako toto je typická úloha, ktorá mne smrdí s tým, že polovica družstiev bude tvrdiť, že sa to nedá a druhá polovica, že sa to dá. A pokiaľ to nepredvediete na mieste, tak tie diskusie neskončia. Pokiaľ prídete tam a zapálite tú sviečku a ste schopní počas tej polhodiny toho tam dostať lampión po plafón, tak ste proste
skončili diskusiu na túto tému. Môžeme sa baviť o tom, či to je 10 minút, alebo 27 minút, alebo 3 minúty, ale tá principiálna otázka, či sa to dá, alebo sa to nedá, sa vyrieši na mieste. Takže pokiaľ sa vám to podarí zostrojiť, tak urobte prosím vás všetko preto, aby ste to doniesli. A akože bežne sa prichádza s tým, že polámal sami to cestou a podobne, tak ak sa vám to poláme cestou, tak to nenecháte na internáte, ale donesiete to v sáčku ukázať, že mali ste to postavané. A polámalo sa vám to cestou a my sa pozrieme, že či máme predstavu, že veríme, že takéto niečo mohlo lietať, čo ste tam donesli. Hej. Dobre, čiže základný princíp, ja si myslím, že tam není asi až tak veľmi o čom špekulovať. Zapálite sviečku, sviečka zohreje vzduch v tom balóne alebo v tom lampióne. Vstláková sila okolitého vzduchu nadnáša ten lampión a otázka je, že okolko proste dokážete zľahčiť ten vzduch v lampióne v porovnaní so vzduchom v okolí, tak aby tá vstláková sila bola dostatočná. No a teda, keď sa vám to podarí, lampión sa odlepí od zeme a dosiahne výšku minimálne 2,5 metra. Tam stopnete stopky. No a ak si berie sviečku so sebou, tak veľmi pravdepodobne bude stúpať ďalej. Proste klasické tie lampióny vypustíte a oni proste idú niekde veľmi vysoko, až kým ich vietor neroztrhá, alebo sa nesfúkne ten zdroj tepla a podobne. Ak sviečka zostane na zemi, tak veľmi rýchlo ten lampión zasa si to rozmyslí a začne klesať k zemi a tam je teda tá kľúčová otázka, aby ste to, ak to budete robiť s tým, že sviečka zostáva na zemi, aby ste to mali naladené tak, že sa vám to v 2,20 neotočí a nevráti späť, hej, lebo to je zlé. No, skúsme sa pozrieť na to, že čo treba, aby ten lampión vôbec mal šancu vzletieť, hej. Keď napíšem, že T0 sa rovná 293 Kelvinov, tak tým nemyslím vzorec, lebo keď som vám slúbil, že tých vzorcov bude menej, tak to sa neráta toto. Dobre, vzorec je také niečo zložitejšie. Takže predstavím si teraz lampión a aby som vedel s tým niečo popočítať, tak si predstavím lampión ako guľu polomeru R. Hej. Ten lampión môže byť všeličo iné, samozrejme. Nebude to nikdy úplná guľa, lebo to bude musieť mať dole nejakú dieru, cez ktorú bude ten teplý vzduch tam od sviečky vstupovať, ale guľa je dobrá, pretože má dobrý pomer medzi povrchom a objemom. Hej. Inak povedané, proste guľa je objekt, ktorý má najväčší objem pri danom povrchu a z istých dôvodov je toto parameter, ktorý nás bude zaujímať. Ukážem neskôr. No, čiže predpokladáme, že teplota okolia je 293 Kelvinov. Teraz si vycúcam z prsta. Budem o tom neskôr diskutovať, ale teraz proste to bolo naozaj také, že zoberiem si, že nech teplota v lampióne je 350 Kelvinov. Hej? Nejakých 70 stupňov rádovo. No a zoberiem si, že teda hmotnosť sviečky a nejakého takého závesu z nitiek, ktorý človek ľahko spraví, napísal som 5 plus 10 gramov, ja keď som si vážil čajovú sviečku, tak proste taká úplne vyhoretá čajová sviečka, kde boli minimálne množstva vosku, aby sa niečo dalo s ňou robiť, tak mala 5 gramov a 15 gramov mala čajová sviečka, ktorá bola nová, taká, že sa vytiahla z krabice a bol tam plno toho vosku. No a túto som proste spravil nejakú takú inžinierskú konštantu, kde som povedal, že hmotnosť lampiónu bude zhruba 100 gramov krát R na druhu. Čo to znamená? Toto znamená, že keď je povrch gule 4 pi R na druhu, tak hmotnosť bude nejaká povrchová hustota, to znamená, že nejaký gram na meter štvorcový krát 4 pi krát R na druhu. Čiže v tomto je schovaná nejaká úvaha, že použijem materiál, ktorý má rádovo menej ako 10 gramov na meter štvorcový. To je niečo, čo je veľmi tenké, ako pauzový papier má viacej, nejaké tenké igelity alebo proste také tenké fólie majú aj menej ako toto. Proste ja som používal ako prototyp Tesco tašku, ktorá je hodne ľahká. Hej. No a potom som si niekde vygooglil na internete, toto je taký veľmi diskutabilný parameter, že výkon čajovej sviečky je okolo 40 W. Ako predpokladám, že rádovo to sedí, nie je dôvodu toto spochybňovať, lebo 400 W to nebude a 4 W to nebudú, hej, tak to poviem. Ale toto je vec, ktorá sa dá relatívne ľahko namerať. Zoberiete hrniec s vodou, postavíte pod to čajovú sviečku a necháte ten hrniec zohrievať nejaký rozumný čas, tak aby sa zohrial iba o niekoľko málo stupňov Celzia, tak aby ste tam nemali veľké straty. Tú vodu necháte najskôr dosiahnuť izbovú teplotu, aby sa vám nezohrievala od okolia, potom fúknete pod ten hrniec čajovú sviečku. Hrniec musí byť dosť veľký, aby absorboval čo najväčšie množstvo tej energie od tej sviečky. Necháte to tam niekoľko minút pôsobiť tak, aby sa vám to o niekoľko stupňov zohrialo a keď máte teplomer, ktorý merá aspoň na desatinky, čo by nemal byť problém aj na bežnej strednej škole, tak viete
ten výkon s presnosťou, ja neviem, 10% určite viete zistiť a to vám stačí na to, aby sme pokračovali ďalej. Takže poďme popočítať trošku, toto už sú tie vzorce, čo som sľuboval. Čiže máme stavovú rovnicu, PV sa rovná NKT sa rovná NRT, tam si vieme dosadiť pomer hmotnosti vzduchu a molovej hmotnosti vzduchu. Z toho vieme teda vyjadriť, že ρ je mmv lomeno RT. To nás až tak nezaujíma, to, k čomu sa dostaneme a čo je proste rovnica, ktorú budeme používať, je taká, že súčin hustoty a teploty vzduchu je konštantný, pokiaľ sa jedná o ten istý vzduch. No, keď dosadíme tú počiatočnú hustotu vzduchu 290, pri 293 Kelvinov, čo je dosť presne 1,2 kg na meter kubický, pokiaľ nie ste vo veľmi vlhkom alebo znečistenom prostredí, tak sa dostanete, že hustota pri tých 350 Kelvinoch bude dosť presne 1, pekne to vychádza, kilogram na meter kubický. To znamená, že ten rozdiel hustôt bude približne 0,2 kg na meter kubický. Inak povedané, pokiaľ by ste mali lampión o rozmere 1 meter kubický, tak ten lampión by uniesol zhruba 200 gramov. To znamená, že keď sa vám podarí dosiahnuť, aby ten lampión mal menej ako 200 gramov, tak by mal lietať. No, čiže tu je nejaká podmienka vzletu. 4/3 πr na tretiu krát delta ρ musí byť väčšie ako hmotnosť lampióna, prípadne plus hmotnosť sviečky. Hej? To píšem ako v zátvorke. Hej? To znamená, že z toho dostanete nejakú podmienku pre polomer lampióna. Ten lampión vždy, keď si uvedomíte, tak ten objem toho lampióna bude v istom zmysle raz rýchlejšie ako plocha. Takže vždy, keď ten lampión bude dostatočne veľký, tak by mal vedieť vzlietnúť pri tej fixnej teplote. To znamená, že keď to dosadíme, tak bez sviečky, podmienka pre lampión bez sviečky nám vyjde, že polomer je viac ako 12 cm, čiže tá guľa by mala mať tak priemer 24 cm, čo je taký ako rozumný lampión od pohľadu. Pokiaľ tam dosadíte prázdnu sviečku, alebo teda sviečku, ktorá nemá skoro žiaden vosk, tak vám vyjde, že ten lampión by mal mať okolo aspoň 23 cm v polomere. Toto už je trošičku taký väčší lampión, ale stále sa dá. A pokiaľ tam dosadíte akože naozaj plnú sviečku, tak aby vyletel naozaj vysoko, tak vám vyjde, že ten lampión by mal mať viac ako 31 cm, čo už je taký poriadny lampión. Hej. Samozrejme, toto sú minimálne polomery, hej? Lebo tieto polomery by platili iba vtedy, ak ten lampión bude presná guľa, ale ten lampión presná guľa nebude, takže proste tam tej plochy bude trochu viacej ako to, čo sme tam rátali, takže určite v experimente musíte ísť ďalej ako tieto parametre, ale toto vám proste jednoducho povie tieto rovničky, že čo sú minimum, aký lampión nemá zmysel stavať, lebo viete, že nepoletí, ale ešte sa teda vrátim, keď budete naozaj ten lampión stavať, tak je dobré, keď si naozaj začnete tým, že si definujete inžiniersky túto konštantu z toho materiálu, s ktorým robíte, aby ste vedeli, kde ste. No, ale teraz proste príde druhá otázka a tá druhá otázka je, že ako naozaj teplo v tom lampióne môže byť. Že my sme si povedali, že nech tam je 350 stupňov Kelvinov, hej? Teda nech tam je 350 Kelvinov, ale otázka je, dokáže nám to dať tá čajová sviečka? Proste, lebo samozrejme, že čím väčší lampión, tak logicky, tak tým asi chladnejšie tam bude. A keď postavíte veľký balón, ktorý by ako mal vyniesť aj vás, tak áno, možno, že keby ste tam dokázali udržať 70 stupňov, tak unesie aj vás, ale jednoducho tá čajová sviečka to asi nedokáže. Hej? Takže poďme urobiť nejaké tiež hrubé úvahy o tom, že čo nám dá tá čajová sviečka. No, teraz akože ďalšia inžinierská konštanta, ktorá tu vstupuje, je akási tepelná vodivosť hraničnej vrstvy vzduchu. K tomuto dám trošičku komentár. Hej. Asi viete, že vzduch ako taký je relatívne dobrý izolant, hej, tepelný. To znamená, že vzduch nevedie príliš teplo, hlavne preto, že je riedky. Hej. Akože vzduch to je viac menej skoro nič. To znamená, že ak tam není až tak veľa tých molekúl, ktoré by ako dokázali zobrať to teplo, to znamená, že prevziať energiu na jednej strane a odovzdať ju na tej druhej strane. Ale toto platí len v prípade, že by ste zakázali tomu vzduchu sa pohybovať. Hej. V momente, keď mu dovolíte sa pohybovať, to znamená, že povolíte tam nejaké ako makroskopické prúdenie, tak tá vodivosť sa rádovo zmení a tá vodivosť je veľmi dobrá. Hej. Vzduch sa klasicky používa ako izolant. Hej. To, že vy dávate na zateplenie budov, že používate penový polystyrén alebo nejakú sklenenú vátu, to nie je kvôli tomu, že ten polystyrén by bol dobrý izolant, alebo to sklo by bolo dobrý izolant. Ako
to je niečo, čo obsahuje čo najviac vzduchu, ako môže mať, ale v nejakých malinkých bublinkách, aby ten vzduch sa nepohyboval. Hej. To znamená, že vzduch sa v zásade používa ako tepelný izolant, ale funguje to len vtedy, keď ten vzduch makroskopicky neprúdi. Hej. No a teraz, čo sa stane, keď vy máte nejakú stenu, je to, že okolo tej steny vzniká nejaká vrstvička vzduchu, ktorá je tak povediať skoro nalepená na tú stenu a ktorá neprúdi. A niekde za tou vrstvičkou už je ďalší vzduch, ktorý prúdi. No v zásade ako inžinierský prístup k takýmto veciam, keď sa pýtate, že aká je tepelná vodivosť nejakej steny, tak je taká, že poviete, že, alebo teda tepelný odpor, tepelná vodivosť je 1 lomeno tepelný odpor, rovnako ako vodivosť je 1 lomeno odpor v elektrine. No a keď počítate tepelnú vodivosť nejakej steny, tak to je presne to isté, ako keby ste zapájali odpory za sebou. Hej? No a keď máte stenu, ktorá sa skladá povedzme z viacerých vrstiev, tak to je to isté ako zapojenie sériovo odporov. Preto je lepšie sa baviť o tepelnom odpore ako tepelnej vodivosti, keď máte niečo sériovo zapojené. No čiže teraz, keď máte nejakú stenu, povedzme, alebo toto okno, a teraz sa spýtam, že aký je tepelný odpor tohoto okna, že čo musí prekonať to teplo, aby preliezlo cez to okno, tak tam je niekoľko vecí, čo musí prekonať. No, keď sa na to pozriete, tak vidíte, že za prvé tam sú proste nejaké 2 vrstvy skla a každé to sklo má nejaký tepelný odpor, ktorý bráni tomu, aby to teplo prúdilo. No a teraz medzi tým sklom je nejaká vrstva vzduchu, ktorá tiež nejakým spôsobom bráni. A potom ešte aj to, že to sklo samo o sebe nemá teplotu prostredia. Hej. Keď chytíte to sklo, tak zistíte, že ono je studenšie ako teplota prostredia. Čiže to, ako sa rátajú takéto veci, keď máte nejaký prestup medzi vzduchom a nejakou pevnou látkou a podobne, tak vždycky poviete, že z každej strany tej pevnej látky je nejaká vrstvička vzduchu, ktorá má svoj vlastný odpor. A keď je tá vrstvička vzduchu, a proste akýkoľvek ďalší vzduch, ktorý tam je, tak už nemá prakticky žiaden odpor, pretože tam už prúdi. Čiže ako by sme rátali toto sklo, by bolo také, že by sme povedali jedna vrstvička vzduchu znútra, potom vrstva skla, potom vrstvička vzduchu zvonka tej vnútornej vrstvy skla, vrstvička vzduchu zvnútra vonkajšej vrstvy skla, potom sklo a ešte vrstvička vzduchu z vonkajšej strany vonkajšieho skla. Hej. Čiže napočítal by som tam, že 4-krát vrstva vzduchu plus 2-krát sklo. To sa dá normálne takto spočítať. Hej. Finta je v tom, že v skutočnosti, pokiaľ používate to sklo tenké, čo teda pri tom skle nie je úplný prípad, ale že predstavte si, že by ste tam mali natiahnutý igelit alebo niečo také, tak ten odpor toho igelitu je veľmi malý, keď pre nič iné, tak pretože ten igelit je veľmi tenký. Čiže to neznamená, že ten odpor je tam nulový, keď ten odpor toho igelitu je nulový. Ten igelit tam hrá dôležitú úlohu, že zabraňuje prúdeniu toho vzduchu, preto igelit natiahnutý na okne je lepšie ako otvorené okno. A ten odpor, keby som mal otvorené okno a natiahnutý tam igelit, alebo niekto mi ho rozmláti, je proste len súčet tých vrstvičiek vzduchu, ktoré tam vzniknú. To znamená, že pri takom jednoduchom okne by to bolo proste 2-krát vrstvička vzduchu. A to isté bude, prosím pekne, pri tom lampióne. Ten lampión bude nejaká veľmi tenký materiál, ktorý sám o sebe nemá šancu príliš brániť prestupu toho tepla, ale bráni prúdeniu toho vzduchu, čiže okolo toho materiálu, okolo toho lampiónu vzniknú 2 vrstvičky, jedna znútra a druhá zvonka, ktoré budú brániť prúdeniu vzduchu a ktoré vytvoria istý tepelný odpor. Keby tam nebol, tak proste ten lampión nemá šancu. No a teraz, keď si pogooglite, to nie je až také úplne jednoduché, ale keď chvíľu googlite, nájdete isté nejaké inžinierské stránky, kde proste nájdete nejakú tepelnú vodivosť hraničnej vrstvy vzduchu, ktorá je, že 5 až 25 W na meter štvorcový a Kelvin. Čo to znamená, že keď budete mať meter štvorcový jednej vrstvičky vzduchu, tak pri teplotnom rozdiele 1 Kelvin tade bude prúdiť 5 až 25 W. Hej. Ako prvá vec, že narážame na problém, že 5 až 25 je ako veľký rozptyl, to je faktor 5, to je veľa, ale tá odpoveď na to je taká, že to je ako veľmi komplikovaná fyzika a vôbec ako buď sme radi, že máme nejaký takýto vzorec, lebo to tam naozaj počítať, to by sme sa nedopočítali. A to, či to je 5 alebo 25, závisí od mnohých faktorov. Prvý je taký, že čím bude väčší ten teplotný rozdiel, tým väčšie číslo bude, lebo tam bude väčšia, ako tá vrstvička sa nám bude zužovať, keď bude menší teplotný rozdiel. A druhá vec bude taká, že pokiaľ tam bude nejaké makroskopické prúdenie a priori, tak to bude skôr
k tým väčším číslam, dokonca to môže rásť až na 500, pokiaľ tam máte ako explicitne makroskopické prúdenie. Čo teda, keď sa zamyslíte nad tým lampiónom, tak zvonka, pokiaľ to nebudete robiť v prievane, tak tam nejaké makroskopické prúdenie neočakávate. Ale znútra tam môže byť v celku zaujímavé makroskopické prúdenie od toho horúceho vzduchu, od tej sviečky. Hej. Ale zatiaľ teda zoberme ten koeficient tak, ako je. Spomenul som, že vrstvy sú dve a takisto mne sa zdá ako veľmi rozumné proste zanedbať akýkoľvek tepelný odpor toho materiálu ako lampiónu ako takého, lebo to predpokladám, že bude veľmi malé. No a takisto, čo zanedbám to, lebo neviem, ako by som to nejako spočítal, nejaké straty, ktoré sú definované tým, že vy keď zapálite tú sviečku, tak tam vám prúdi horúci vzduch do toho lampióna. Ale zjavne vám nejaký vzduch prúdi aj von a časť z neho bude horúca a tam sa teda niečo stráca. No ale v zásade teda viete povedať, že ten výkon tej sviečky P musí približne... Výkon tej sviečky P musí približne zodpovedať stratám, ktoré sú dané tým teplom, ktoré odchádza z toho lampióna von. To znamená, že P je približne 4 πr na druhu, to je plocha toho lampiónu, krát tento famózny koeficient krát 1/2 krát delta T. Tá 1/2 je z toho, že tie vrstvičky sú dve, to znamená, že ten rozdiel teplôt medzi vonkajškom a vnútrajškom sa rozdelí na dve vrstvičky, čiže na každú vrstvičku prípadá 1/2 rozdielu tých teplôt. Respektíve iný pohľad na to je taký, že keď máme tepelnú vodivosť jednej vrstvy H, tak tepelná vodivosť dvoch vrstiev za sebou bude H,5, lebo odpor je 2H. No. A z toho to vymlátime von delta T, ako na rozdiel od Goffovej loptičky, toto sú slušné lineárne rovnice, kde sa to dá urobiť. A pozrieme sa, že čo nám to dá pre tie parametre, ktoré máme. No a spomeňme si, že očakávanie bolo, že to delta T bolo okolo 57 Kelvinov. No a teraz mali sme nejaké tri veľkosti lampiónov, 12, 23 a 31 cm. A pozrieme sa, že pri výkone 40 W, že aký naozaj vieme dosiahnuť rozdiel teplot. No a toto nám hovorí, že to je 18 až 88 Kelvinov, tu je 4,8 až 24 Kelvinov a to je 2,7 až 13 Kelvinov ten rozdiel. To znamená, že máme problém a máme veľký problém, že proste my sme si spočítali, že koľko by mali byť rozdiely, aké veľkosti by mali byť tých lampiónov, aby pri teplotnom rozdiele 57 Kelvinov ten lampión lietal, ale tieto isté rozmery nám hovoria, že proste takýto rozdiel teplot my tam nedostaneme. Ako ono sa to dá popočítať aj ďalej a zistiť, že proste, že čo s tým a aké sú optimálne rozdiely, teda aké sú optimálne rozmery tých lampiónov, ale ako pri tej veľkosti zistíte, že proste akože s plnou sviečkou to jednoducho lietať nebude a bodka, lebo bude ten lampión príliš malý a potom neuniesie sám seba, lebo je malý, alebo je veľký, ale keď je veľký, tak nám stúpajú tepelné straty a ten rozdiel teplot, ktorý dokážeme získať, je malý. Hej. To znamená, že v zásade ten záver z tohoto je, že tá čajová sviečka je slabá. Tu existuje istá šanca. Hej. Ako ten lampión bez tej sviečky nám hovorí, že ten rozdiel teploty v tom lampióne a mimo toho lampiónu teoreticky môže byť až po 88 Kelvinov, čo by mohlo stačiť. Ale vzhľadom na to, aké odhady sme robili a čo sme všeličo zanedbali, tak ja neverím, že to naozaj pôjde, pretože ja si myslím, že kým to nebude tak, že my budeme ďaleko za tým, čo potrebujeme, tak to proste experimentálne nebude fungovať. Hej. To je tak, ako keď niečo skonštruujete a vám to vyjde, že keď všetko bude super, tak to bude fungovať, tak to nemáte šancu naozaj postaviť, lebo vy proste potrebujete nejaký extra materiál na to, aby ste vyrobili niečo, čo sa podobá gule, hej, a podobne a proste trošičku vám zafúka nejaký vietor, alebo ako niekto otvorí dvere a hneď vás to zabije. Takže lampión zabije v úvodzovkách. Dobre, takže môj záver z tohoto je, že čajová sviečka, tak ako je, proste nejaký rozumný lampión nevie zdvihnúť. Rád sa presvedčím o opaku. A o tom, že mi poviete, že buď teda sa niekde stala chyba vo výpočtoch, alebo v úvahe, alebo proste tie parametre, ktoré som vyťahal, nie sú korektné. Hej. Alebo proste prídete s nejakým materiálom, ako dalo by sa vymyslieť nejaký materiál, ktorý je stále ľahký, ale má dve vrstvičky a neviem si to úplne predstaviť. Hej. Čiže čo k tým experimentom? Hej? Čo prvá vec je teda, áno, ja som to nerozbehal, ale ako ja som teoretický fyzik, takže to sa očakáva odo mňa, že ja vám to tu popočítam a vy to rozbeháte a ja potom poviem, že paráda. No, v zásade
odporúčal by som minimalizovať hmotnosť balóna, akokoľvek sa to dá. Hej. A proste nepreháňať tú veľkosť, lebo vidíme, že tá veľkosť naráža na to, že tá čajová sviečka je proste malá. A myslím si, že bude úplne OK, ak ukážete, že s bežnou čajovou sviečkou sa nedá letieť tak, že si tú sviečku zoberie ten lampión so sebou, ale dá sa letieť tak, že tá sviečka zostane na zemi, tak ja to pokladám za OK riešenie. Zvlášť, ak je to tak, že proste s tou sviečkou to není šanca, lebo ten lampión to neuzdvihne. Mne sa teda, napriek tomu, že mi to nevzlietlo, tak sa mi zdalo dobré riešenie, že nad tú sviečku umiestniť niečo, čo rozptýluje trochu ten horúci vzduch, ktorý ide od tej sviečky. A to má niekoľko dôvodov. Prvá vec je, že keď postavíte sviečku a zakriete ju teskotaškou, tak tá teskotaška vám bleskovo sa vám zošuverí a proste sa teplne degraduje, pretože tam ide tenký, horúci plameň vzduchu smerom hore. Ale aj keby ste to nemali, ako papier znese oveľa viacej, tak druhá vec je, že to, čo vám sa vytvára potom na vrchu toho lampióna, je nejaké miesto, ktoré je veľmi horúce a to horúce miesto bude mať veľmi veľké straty. Hej, proste už len preto, že to delta T tam bude veľké. A ďalší teda dôvod je taký, že proste, keď tam budete mať silné makroskopické prúdenie, tak vám bude znútra strhávať tú povrchovú vrstvičku a stratíte tam jednu časť toho odporu, čo vám zasa bude robiť problémy. Takže mne sa osvedčilo aspoň na to, že sa mi tá taška proste chytila a držala tvar, aj keď nevzlietla, tak sa mi osvedčilo proste urobiť takú striežku z papiera jednu a na to ešte druhú striežku na tú sviečku, ktorá spôsobovala to, že ten horúci vzduch sa proste ako vychádzal von, sa miešal s tým ostatným vzduchom a prichádzal vlastne do toho lampióna už vzduch, ktorého bolo viacej, ale nebol taký horúci a tým pádom sa tam nejako tak rovnomernejšie rozptýloval po tom lampióne. Hej. No a to, čo podľa mňa ako je riešenie tak na hranici zadania, ale riešenie, ktoré vám spôsobí, že bude ten lampión lietať, je vymeniť tam knót alebo dať tam proste niekoľko knotov do tej čajovej sviečky a podobne. To znamená, že zvýšiť výkon. V podstate vy viete zvýšiť výkon tej čajovej sviečky bez toho, že by ste rozumným spôsobom zasiahli do tej hmotnosti tým, že zoberiete niekoľko čajových sviečok, necháte ich roztopiť, vytiahnete z nich tie knoty aj s tými podstavami, v ktorých sú a potom proste do jednej roztopenej čajovej sviečky zasa nahádžete tie knoty späť, necháte to pekne stúhnúť, ochladnúť a tak ďalej a budete mať čajovú sviečku, ktorá tam má cirka 5 knotov, som pozeral, že by sa to malo bez problémov zmestiť a ten výkon by mohol rásť prakticky lineárne, čiže by ste zrazu nemali 40 W, mali by ste 200 W a keď sa pozriete späť na tú rovnicu, tak ona hovorí, že toto delta T vám rastie lineárne s výkonom. Hej? To znamená, že vám zrazu vyjde, že to delta T, ktoré tu máte nejaké, sa vám môže, keď tam budete mať 5 knotov, späť násobiť. Hej? A to už je dobré, lebo to už niekde tu, keď to budeme mať 5, tak 5 x 24, to už je 110, tam už ako sa začnem baviť o tom, že to možno aj s tou sviečkou má šancu poletieť. Tu vieme dostať čísla, kde ten spodný odhad tých 18x5 je skoro 100, takže tam už to vyzerá, že by to mohlo začať niečo robiť. Každopádne je to zásah do tej čajovej sviečky, takže mne sa ten zásah zdá odôvodnený vtedy a len vtedy, ak ukážete, že sa to nedá alebo je veľmi obťažné lietať iba s obyčajnou čajovou sviečkou. Hej. Toto je do istej miery výpočet, ktorý to ukazuje. Ako chcelo by to ešte možno nejako podporiť experimentom alebo minimálne overiť tie parametre, ktoré sa použili v tom výpočte, že sa to naozaj nedá. Hej. Asi toľko to k tomuto. Bol by som veľmi rád, keby ste dotiahli niečo, čo lieta. Hej. Určite nebude dobré riešenie skončiť na tom, že nedá sa. Hej, vy musíte relaxovať tie podmienky tej úlohy pokiaľ to začne fungovať. Hej. My keď to vyberáme, tak proste toto bol úplne extrémny prípad tento rok, ale v zásade je to tak, že to nikto z nás nikdy tie experimenty nevidel, to znamená, že my tam ako dáme niečo, čo tak nejak ako odhadneme, že by to zhruba mohlo fungovať, ale ako vôbec pojem čajovej sviečky vznikol, ak sa nemýlim, na mieste
a venovalo sa tomu asi 10 minút, pretože ako mala to byť optimalizačná úloha a proste pôvodná úloha bola, že ako teda iba lampióny a tak ďalej. Potom som tam povedal, dobre, no tak poďme optimalizovať, tak dajme im 2,5 metra, aby bola jasná úloha optimalizovať. A potom sa povedal, no dobre, ale tak akože keď tam je 2,5 metra, no tak si tam dá niekto autogén a mu to vyletí hneď a podobne, že to není zaujímavé. Tak sa povedal, dobre, tak im tam špecifikujme výkon. A niekto teda povedal, že dajme tam 100 W alebo 200 W alebo čo. A niekto prišiel s tým, že však dajme čajovú sviečku, to je vec, ktorá akože má dobre definovaný výkon, to bude fajn. No tak som povedal, fajn, to znie dobre, čajová sviečka, ideme ďalej. A nikto nespravil to, že by naozaj proste sa zamyslel nad tým, že či to má šancu vzlietnúť. Ako bohužiaľ tie úlohy mnohé vznikajú takto a nie je vašou úlohou dokazovať našu blbosť, že čo sme tam vybrali. Ako vašou úlohou je popasovať sa s tým tak, aby ste z toho vymlátili to dobre, čo tam je. A ja si myslím, že tam proste je tam potenciál a netreba sa báť toho si trošičku pootáčať to zadanie úlohy. A jediný spôsob, kde ja vidím rozumné otočenie, je pridávať si výkon tej čajovej sviečke. Dobre, toľko k tomuto príkladu. A sú k tomuto nejaké otázky? Keď nie, tak ja by som asi rovno prešiel na ďalší príklad, ktorý mám a potom dáme ešte jednu prestávku. No a ďalší príklad, ktorý mám, je, a pre že sa volá bubliny, tak v skutočnosti je to o Gaussovom kanóne. No, čiže Gaussov kanón, poďme na zadanie. Rade rovnakých oceľových guľôčok, všetky guličky som prepísal na guľôčky, lebo vraj teda to je správne po slovensky, ležiaci k nemagnetickom kanáliku obsahuje silný magnet. Ak ďalšia oceľová guľôčka narazí do poslednej guľôčky v rade, guľôčka na opačnej strane sa prekvapujúco rýchlo rozbehne. Optimalizujte pozíciu magnetu medzi guľôčkami tak, aby ste dosiahli čo najväčší efekt. Vieme si predstaviť, o čo ide? Skúšali sme dokonca. Akože hodíte na YouTube Gaussov kanón a dostanete toľko videí, že ako ja som si povedal, že to nemá zmysel tu na púšťať, lebo tam je toho veľmi veľa. Hej? Takže keď akože neviete presne, o čo ide, tak si pozrite na YouTube. Je tam dosť veľa aj takých, ktoré fungujú na princípe nejakého cyklického akcelerátora. To znamená, že tie guličky behajú do kruhu a postupne sa urýchľujú. Hej? Čiže poďme ako pozrieť, že ako tomu rozumiem ja. Čiže prvá vec, ten kanál ja chápem tak, že tie guličky sa môžu pohybovať iba v jednom rozmere. Keďže v podstate tá zadanie úlohy hovorí o jednej zrážke, nie o nejakých cyklických zrážkach, tak nás nebude zaujímať, či to bude v nejakom kruhu, alebo to bude rovné, alebo niečo také. Každopádne proste bude nás zaujímať iba jedna zrážka, bude nás zaujímať to, že hodím tam guličku nejakou rýchlosťou a vyletí mi gulička nejakou inou rýchlosťou a teda, že čo s tým viem spraviť. Hej? V zásade ten magnet, keď mám napísané, že je v tom rade guličiek schovaný, tak očakávam, že má nejakú porovnateľný rozmer ako tie guličky. Hej. Neočakávam konfiguráciu, kde bude mať proste magnet 0,5 metra krát 0,5 metra a okolo toho budú nejaké maličké guličky. Hej. To znamená, že očakávam maličký, ale silný neodymový magnet, ktorý je vložený niekde medzi tými guličkami. A pod pojmom efekt chápem zvýšenie rýchlosti, lebo keď sa pozriete do toho zadania, tak máte optimalizovať pozíciu magnetu, aby ste dosiahli čo najväčší efekt. Hej? Akože teraz nie je úplne jasné, čo znamená efekt, ale ja budem hovoriť o tom, že ten efekt je akýsi pomer rýchlosti alebo druhý mocnin rýchlosti alebo niečo také medzi tou guličkou, ktorú tam pustím a tou guličkou, ktorá mi odtiaľ vylezie. No, každopádne teda ide o všeobecne známy jav v tom zmysle, že nájdete kopu videí a fotografií o tom, že ako to funguje, ale už menej nájdete nejaké také veľmi zhruba vysvetlenia, že what's a go, ktorý tu aj poviem, ale proste v istom momente to končí a keď chcete urobiť ďalší krok a proste začať tam niečo napríklad počítať, tak zistíte, že jednoducho na tom internete na to tie zdroje nie sú alebo nie sú minimálne veľmi ľahko dostupné. Takže niečo spravím a potom ešte tu kolega slúbil, že niečo k tomu ešte povie. Dobre, čiže základný princíp je, že keď si predstavíte, že máte nejaký rad biliardových guľ, to znamená, že tvrdých guľ, ktoré sú tvrdé a pružné, a teraz akože na jeden koniec hodíte ďalšiu guľu, tak z toho druhého konca vám tá guľa vyrazí skoro rovnakou rýchlosťou, ako tá prvá narazila. Bývajú také experimenty na strednej škole, že teda to nie sú biliardové gule, ale je taká sada guličiek, ktoré sú zavesené na dvoch závesoch, tak aby mali iba 1 stupeň voľnosti. Keď si tú jednu guličku nahnete a pustíte ju, tak z tej druhej strany vyrazí, keďže je na závese, tak vybehne hore, vráti sa späť a takto je schopné sa to chovať ako keby kývadlo, ale medzi tým je proste akýsi rad guličiek, ktoré sa prakticky nehýbu. Skúste sa
pozrieť v kabinete, či niečo také nemáte. A tá idea tam je taká, že pokiaľ je tá guľa tvrdá a pružná, tak tá strata energie vnútri je minimálna, čiže pokiaľ ich zadržíte v tom jednom kanáliku, tak skoro všetká energia z tej jednej guličky, ktorá príde nakoniec, vyletí z tej druhej guličky na tom druhom konci. Hej. Pokiaľ sú tie guličky rovnaké, tak si zarádzate zákony zachovania hybnosti energie, tak presne toto vám vyjde. Čiže to, čo by som chcel z tej mechaniky odtiaľ dosiahnuť, by bolo, že tie guličky by mali mať čo najlepší koeficient odrazivosti. Hej. To znamená, že aby tam bola čo najmenšia energetická strata pri tom, keď sa tie guličky zrážajú. Teraz otázka je, že kde vôbec sa berie to zrýchlenie. Hej? Že keď sa hovorí, že tá gulička proste sa zrýchli, alebo tá gulička z opačného konca vystrelí rýchlejšie, ako narazila tá gulička z jedného konca, tak to nie je tak. Proste nie je pravda, že rýchlosť vystrelenia tej guličky z konca je väčšia ako rýchlosť nárazu tej guličky na začiatku. Opačne. Hej? Vždy tá posledná gulička vyletí pomalšie, ako tam narazila tá prvá. Finta je, že to, čo vy vnímate, nie je tá rýchlosť tesne pred nárazom a tesne po náraze, ale rýchlosť nejaký čas pred nárazom a nejaký čas po náraze. A vy keď tam hodíte alebo pustíte tú guličku pred nárazom a ona teraz tesne pred tým nárazom podstatne zrýchli a tá druhá gulička, keď vyletí odtiaľ, aj trošku menšou rýchlosťou, ale nebude tak spomalovať, tak vám sa zdá, že v priebehu toho nárazu došlo k akcelerácii. Čiže ešte raz, proste tá akcelerácia neprebieha v momente, keď tam prebieha ten náraz, ale prebieha to asi tak, že naozaj tesne predtým, než tá gulička, ktorá prichádza k tým ostatným guličkám, do nich narazí, tak získa veľkú energiu a získa to odtiaľ. Stačí si predstaviť, keď zoberiete magnetku, ktorú dávate ku chladničke, tak keď sa budete blížiť tou magnetkou alebo teda na nejaký kovový povrch, tak v podstate nič a potom to robí také cvak, hej, tak si to zrazu pricucne, ale to je to prebehne na veľmi malej dráhe, hej, čiže to ako okrem toho, že počujete ten vzduch, ten zvuk, tak to by ste nestihli zaregistrovať, že tam proste prebehlo nejaké výrazné zrýchlenie, ale keby to bolo tak, že proste tam tá chladnička není, ale by sa to len zrýchlil ten magnetík a potom by mohol letieť ďalej už bez problémov, tak by ste zistili, že on teda ide prekvapivo rýchlo. Len na tej malinkej dráhe to zrýchlenie vy nesmiete zaregistrovať. Čiže celá finta je v tom, že tá gulička, ktorá sa blíži k tomu radu tých guličiek s magnetom, sa tesne predtým, než narazí, podstatne urýchli. Teraz s touto vyššou rýchlosťou tá posledná gulička vyletí z druhej strany preč, ale to je spomalenie už bude oveľa menšie. Tam bude tiež nejaké spomalenie, lebo samozrejme ten magnet bude priťahovať aj tú poslednú guličku, ale keď urobím dobrú konfiguráciu, za chvíľu poviem akú, tak to spomalenie na tej druhej strane bude oveľa menšie, či výsledok bude ten, že vy tam tak jemne hodíte tú guličku, teraz bez toho, že by ste stihli ako niečo spozorovať, tak počujete len náraz, ktorý je relatívne silný a vyletí vám z tej druhej strany ako naozaj rýchlo tá druhá gulička. Čiže ako optimalizovať túto vec? Ako v prvom priblížení veľmi triviálne, hej? Pretože vy chcete, aby tá gulička, ktorú tam pridávate, narazila čo najrýchlejšie a tá druhá gulička, aby proste čo najmenej energie strátila, keď bude odchádzať. Hej? To znamená, že v prvom priblížení dáte ten magnet čo najbližšie k začiatku, to znamená, že v podstate spravíte to, že tá konfigurácia bude magnet a za tým bude niekoľko guličiek. A vy teraz ako hodíte tú prvú guličku, ona narazí na magnet, ten magnet si ju silne pritiahne a teraz cez ten magnet sa bude šíriť nejaká vlna ďalej k tým ostatným guličkám a tú poslednú guličku to vyplúvne von, ale keďže od nej už je ten magnet relatívne ďaleko, tak už ju nebude tak priťahovať, čiže ona bude letieť si spokojne tou rýchlosťou, ktorou odtiaľ vyliezla. Hej. V skutočnosti je fakt, že silné neodímové magnety sú relatívne krehké. To znamená, že ak nechcete nutne investovať niekoľko magnetov do tohto experimentu, tak odporúčam zvážiť možnosť, že ešte pre ten jeden magnet vložíte jednu guličku. Ten efekt bude menší určite, ale ako môže sa stať, že si uchováte v lepšej kondícii vaše magnety, s ktorými budete pracovať. Ako uvidíte, pohrajte sa, ako keď ste ochotní investovať do toho nejaké magnety. Ja mám skúsenosti, že naozaj tie neodímové magnety ako rýchlo odchádzajú v momente, keď s nimi začnete robiť veci, ako ich házať o zem a búchať s nimi guľami a tak ďalej. Hej. Čiže toto ako optimalizácia pozície magnetu je v zásade triviálna a jediná netriviálnosť je nejaký inžiniering, aby sa vám ten magnet nerozbil. Hej. Počet guľôčok rozhodne bude mať nejaké optimum, pretože čím viacej guličiek alebo guľôčok tam budete mať,
tak tým ďalej bude tá posledná guľôčka od toho magnetu, čiže tým menšiu príťažlivú silu na ňu bude pôsobiť ten magnet. Čiže v momente, kedy tá gulička odtiaľ sa odrazí, tak sa menej spomalí potom počas toho ďalšieho letu, lebo ten magnet ju bude menej priťahovať. Čiže z tohto pohľadu by bolo optimálne mať tam tých guličiek čo najviac. Na druhej strane, samozrejme, guličky nie sú dokonalé a vždy, keď tam prichádza k tomu nárazu medzi každou dvojicou tých guľôčok, tak tam sa istá časť energie stratí. To znamená, že s každou ďalšou pridanou guľôčkou vy stratíte nejakú časť energie, ktorá sa šíri od tej prvej guľôčky. To je už experimentálna otázka, že koľko to je. Ale v istom momente prídete v situácii, kedy sa vám neoplatí pridať ďalšiu guľôčku, pretože už budete tak ďaleko od toho magnetu, že tam tá sila sa už bude zmenšovať iba minimálne, ale tá strata tej energie bude vždycky rovnaká za každú ďalšiu guľôčku. To znamená, že tam bude existovať nejaké optimum, ktoré bude závisieť od parametrov tých guľôčok, od parametrov toho magnetu, ktoré bude treba nájsť. Ako do značnej miery asi experimentálne, takže budete proste mať sadu guličiek a budete tam pridávať a odoberať a hľadať ako tie rýchlosti, respektíve dráhy, kam to dobehne a podobne. Ako jedna otázka, ktorá rezonuje na internete, že čo so zákonom zachovania energie. Že hodím guľôčku nejakou rýchlosťou, vyletí mi niečo oveľa väčšou rýchlosťou, že odkiaľ sa zobrala tá energia. Hej. Tá odpoveď je veľmi jednoduchá. Zobrala sa zo zmeny konfigurácie. To, čo bolo predtým, keď zoberieme teda modelový prípad, že ten magnet bol úplne na začiatku, malo nejakú vlastnú potenciálnu energiu. Magnet a rád guličiek. Potenciálna energia guličky, magnetu a rády guličiek je menšia. Čiže zákon zachovania energie platí, nejaká energia sa minula na trenie a zrážky a podobné veci. A ten zvyšok proste sa dá uhrať na tom, že magnet umiestnený v strede guličiek alebo bližšie k stredu má vždy nižšiu energiu, respektíve pole toho magnetu, ako magnet umiestnený na konci takéhoto radu. To znamená, že keď hodíte tú guličku a z konca vám nejaká odpláva, tak ona síce si zobrala nejakú kinetickú energiu, ale zaplatili ste to tým, že ten magnet sa posunul bližšie ku stredu. A toto môžete robiť postupne až do momentu, kým ten magnet sa neocitne v strede. A vtedy, keď si uvedomíte, tak sa vám už ako žiadna energia získavať nebude, pretože vy hodíte nejakú guličku a tá z druhej strany bude odchádzať s presne takou istou príťažlivou silou, ako tá, čo prišla. To znamená, že keď zanedbám straty, tak to, čo mi odíde na konci, bude presne taká istá rýchlosť, ako tá, čo prišla. Hej. Celý problém, alebo teda veľká časť problému s touto úlohou je, že toto, čo som tu napísal ako kvalitatívne, popísať kvantitatívne, ako je ťažké, priam až nemožné. Hej? A poďme sa teda na to pozrieť, že kde je ten problém. Hej? Ten problém nie je v mechanickej časti. Keď si predstavíte, že teda tam nemáte žiaden magnet, tak jediné, čo potrebujete, je minimalizovať straty pri náraze. Hej? To znamená, že je dobre použiť nejaké tvrdé a pružné guľôčky, ako silne odporúčam ložiskové guľôčky. Hej? To je vec, ktorá sa dá ľahko zohnať, proste stojí to pár centov, má to veľmi presné rozmery a je to veľmi tvrdé a je to ako veľmi pružné. Neviem, keď ste niekedy ako robili také, že ste si rozoberali bicykel, ešte tie staré bicykle mali aj ako nepuzdrené ložiská, tak to ste proste videli, že keď sa vám tie guľôčky ako rozsypali na podlahu, tak to skákalo ako neuveriteľným spôsobom od tvrdej podlahy. Akože tá prúžnosť tých guľôčok je fantastická. A je to preto, že proste oni sú robené na to, aby boli veľmi tvrdé, pretože keby boli mäkké, tak sa postupne deformujú. Hej. Takže ako toto je vec, ktorá sa dá kúpiť v bežnom železiarstve. Nekúpite guľôčky, dneska už nekúpite guľôčky, ale kúpite ložiská, ktoré akože sa dajú s pomocou zveráku rozobrať a fakt to stojí pár korún. A kúpite rôzne veľkosti. No a potom potrebujete tvrdý a pružný magnet. Hej? Ako, samozrejme, tam je ako diskutabilné to, že vy keď si poviete, že chcete nejaký typ magnetu, ktorý je tvrdý a prúžny, tak možno nemusí byť až taký silný, ako by ste chceli. Hej? Takže tam si treba vybrať, respektíve zistiť, čo máte v labáku a čo sa dá použiť. Ďalšia je dobrá vec, ako minimalizovať straty v tom kanáliku. Hej? To znamená, že je dobre použiť nejaký kanálik, ktorý je hladký, tvrdý, s nízkym valivým trením. Keď som pozeral na internete, dosť ľudí tam používalo nejaké také drevené líštičky, ktoré mali proste ísť niekde do Baumaxu alebo niekde a nájsť takú líštu, ktorá tam má nejaký taký kanálík, ktorý by zodpovedal približne tomu, aké veľké máte guličky, s ktorými budete pracovať. Nevýhoda toho je, že to býva väčšinou robené z mäkkého dreva,
Takže keby ste chceli niečo advancovanejšie, tak skúsiť nájsť nejakú lištu, ktorá je drahšia, ale je urobená z nejakého tvrdšieho dreva. Tam ten faktor tvrdosti môže byť skoro až 10. Alebo potom prejsť na kov, ale hliník tiež nie je dobrý, lebo hliník je veľmi mäkký a proste dá sa nechať si ohnúť niekde, ako proste v nejakej kovovýrobni, to by ste možno vedeli aj ukecať, akože normálne nejaký oceľový plech, nechať si ohnúť do takého kanálika. No to je dosť nepresné, ako keď som pozeral, proste to ohnutie je také, že to musí byť urobené poriadne, lebo keď vám tam bude lietať to ohnutie, neviem, no to, čo som ja pozeral, tak sa mi to nepáčilo, hej, no ale ako toto už je vec, že vyskúšajte, čo sa vám bude páčiť. Ďalšia vec, čo je celkom fajn, že keď si uvedomíte, že v momente, keď tam je ten magnet, tak to není celkom tak, že iba tá gulička sa bude blížiť a bude priťahovaná k tej rade tých ostatných guličiek s tým magnetom, ale zo zákona akcie a reakcie aj ten rad tých guličiek s tým magnetom bude priťahovaný k tej guličke. A keď tých guličiek tam nebude nekonečne veľa, tak on sa tiež tým pádom bude nejakým spôsobom hýbať a to vám spôsobí také nejaké trhnutie celého toho radu tých guličiek aj s magnetom a tam budú nejaké trecie sily. Hej. Ja teraz neviem úplne odhadnúť, že koľko toto spraví, ale čo som sa pozeral na experimenty, tak v drvej väčšine experimentov bol ten magnet v tom rade tej guličiek proste nejakým spôsobom pripevnený o ten kanály. Keď nejak inak, tak proste mnohokrát oblepený lepiacou páskou. Neviem, či to treba, neviem, nakoľko to pomôže, nakoľko to bude tlmiť zasa ten náraz, keď tam bude prechádzať, to verím, že veľmi nie. Takže keby ste mali pocit, že to nefunguje úplne dobre, skúste si upevniť ten magnet, čo vám zabezpečí, alebo niektorú guličku, ako keď si zmyslíte a skúste sa týmto pohrať, čo to spraví. No a teraz magnetická časť. Hej? Že skúsme sa pozrieť na to, že čo vieme spočítať a potom zistíme, že v istom momente sa niekde zastavíme. Hej? Čo predpokladáme, že to, čo používate v rámci radu tých guličiek, je nejaký jednoduchý permanentný magnet. To znamená, že je to jeden dipól, ktorý má niekde jeden severný pól a jeden južný pól. Hej? To sú tie klasické paličky, ktoré nájdete ako dúfam v labákoch ako na stredných školách, že proste jednu časť má zafarbenú na modrú, druhú na červenú, alebo je tam, že sever a juh. Ako tie magnety sú rôzne, potom sú všetké také podkovičky a tak ďalej. No, finta je v tom, že keď budete brať ako také nejaké magnety, ktoré sú maličké, tak to nemusia byť nutne dipóly. To môžu byť aj nejaké kvadrupóly, to je nejaká konfigurácia magnetov, ktorá má 2 severné a 2 južné póly, alebo aj niečo vyššie. Takže bacha na to, keď budete pracovať s tým magnetom, aby ste vedeli, že s čím vlastne pracujete predtým, než na to našijete nejakú teóriu. Hej. V zásade, keď máte ten magnet, a predpokladáme teraz, že to je dipól, tak viete napísať, ako pogooglite rovnicu, alebo popozeráte nejaké knižky a nájdete nejaké magnetické pole, ktoré v nejakej vzdialenosti R od toho magnetu bude nejako závisieť od akejsi permeability vákua, čo je univerzálna konštanta, toho magnetického momentu, to je nejaká sila toho magnetu, a keď je to dipól, tak je to moment. A táto odmocnina nám hovorí niečo o tom, že tento moment je vektor, toto Bčko je tiež vektor a podľa toho, ako sú tieto dva vektory voči sebe natočené, tak tam tá sila sa nejako mení. Čiže keď máte ten dipól, kde má sever a juh hore a dole, tak tá sila toho magnetu nie je rovnaká, keď pôjdete meter v smere, v ktorom ukazuje ten dipól a meter v kolmom smere, než to, čo ukazuje ten dipól. Čiže tá lambda je nejaký odklon od osy toho magnetického momentu. No a potom máme druhú rovnicu, ktorá tiež ešte nevyzerá až tak zle, aj keď už to už vyzerá tak škaredo, že ten obratený trojuholníček. Tak toto mi hovorí, že sila ako vektor je niečo, čo sa spočíta tak, že zoberiem magnetický moment ako vektor. A teraz, ale toto je magnetický moment nie toho magnetu, ktorý vytvára magnetické pole, ale toho magnetu, ktorý je priťahovaný, keď sa bavíme o priťahovaní dvoch magnetov, krát to magnetické pole toho magnetu, ktorý je priťahovaný. Čiže toto je vektor, skalárne vektor, to dá skalár, to je číselko. A toto je tzv. Gradient, ktorý hovorí o tom, že nebude nás zaujímať, aké toto číslo v tom danom mieste je, ale ako sa to číslo mení, keď sa kúštik pohne niektorým smerom. A dá sa to predstaviť tak, že toto máte nejaké číslo a v každom bode priestoru je to číslo iné a tá sila je tým väčšia, čím viacej sa tieto čísla menia, keď sa kúsok v tom priestore pohnete a ukazuje tým smerom, kade sa to číslo mení najviacej. Hej, to je tzv. V smere gradientu. Čo je finta a čo je dôležité si uvedomiť, je, že tuto máte nejaké lomeno R na tretiu. To je v podstate jediné morálne ponaučenie, ktoré si treba z toho zobrať. To znamená, že to Bčko klesá relatívne rýchlo so vzdialenosťou, ešte rýchlejšie ako povedzme sila gravitačná sila klesá od R na druhu, aj elektrická sila klesá R na druhu, toto klesá R na tretiu, čiže relatívne rýchlo. Čiže vy keď budete zväčšovať, keď 2-krát zväčšíte vzdialenosť od magnetu, tak sa vám 8-krát zmenší sila.
Hej? Čiže každá, proste jedna gulička versus dve guličky je 8-krát zmenšenie sily. Hej? To je ako veľká vec. A to je v podstate všetko, čo si z tohto môžete zobrať, lebo my nemáme dva magnety. My máme jeden magnet a jednu guličku. A teraz akože aj keby a neboli tam tie ostatné guličky a tak ďalej, tak my musíme vyriešiť otázku, že máme magnet, ktorý vytvára magnetické pole a teraz to, čo je priťahované, nie je druhý magnet, ktorý má nejaký svoj magnetický moment, ale to je gulička, z ktorej sa stáva magnet len preto, lebo sa ocitla v magnetickom poli, lebo to je tzv. Feromagnet. Hej. Preto sa magnet priťahuje ku chladničke alebo k nejakému kovu, že tento magnetické pole z toho magnetu vytvára v tom kove nejaké tiež magnetické pole vlastné, ktoré sa chová potom ako nejaký magnetický moment a keď by sme vedeli, aký silný magnetický moment bol vytvorený v tej chladničke, respektíve v našom prípade v tej guľôčke, tak by sme to vedeli dosadiť do tej rovnice, ktorú som tam napísal a získať silu. Proste áno, ale nevieme. Proste není na to rozumná nejaká rovnica alebo niečo také, proste na to sú simulácie, o ktorých potom niečo povie kolega. Ale každopádne proste tuto sa zastavujeme s nejakým analytickým prístupom a povieme, že dobre, princíp je takýto, ale toto M-ko, čo je vlastne, čo sa týka tej guličky, tak to nevieme. Proste nevieme z toho dostať. A máme ešte jedno ale. A to je ešte jedno ale je, že ten magnet nevytvára ten magnetický moment len v tej priťahovanej guličke, ale aj vo všetkých tých ostatných guľôčkach v tom rade. A tie ostatné guľôčky, ktorých tam bude veľa, podľa toho, koľko ich tam budete mať, tak sa zmenia na nejaké magnety. Síce slabšie, ale tiež to budú magnety. Oni zasa budú spätne vytvárať nejaké svoje magnetické pole, ktoré bude ovplyvňovať jednak všetky tie ostatné guľôčky, aj tú silu, ktorou bude priťahovaná tá guľôčka, ktorá prichádza a tak ďalej. To znamená, že toto je vec, ktorá akože tú situáciu veľmi výrazne komplikuje a jediné rozumné riešenie na toto je simulácia, o ktorej povie pán docent Kundracik za chvíľu. A ja ešte ako teoretik poviem, že ešte jedno ale, že aj tá simulácia, teda neviem presne, o ktorej bude hovoriť, ale to, čo som sa pozeral, mnohé tie simulácie sú statické, to znamená, že vy im dáte konfiguráciu, oni tam spočítajú, aké tam to magnetické pole je a povedia vám, aké sily sú tam a tak ďalej. Lenže tento jav je rýchly. To uvidíte, keď si to budete skúšať, ten jav je veľmi rýchly, tam proste tá gulička vletí a vyletí von. A to, aby sa v tej guličke indukovalo nejaký magnetický moment, to proste chvíľu trvá. Lebo tam sú nejaké tie domény, ak vám niečo hovorí toto slovo. Oni sa tam musia nejako popreklápať a to sú ako makroskopické veci, ktoré sa tam musia udiať. A to chvíľu trvá. Ja teraz neviem úplne presne povedať, že aké sú tam časové konštanty týchto javov, ale nie som presvedčený o tom, že sú že sú tie javy oveľa rýchlejšie ako tá mechanika, čo sa tam deje. Čiže vám sa môže stať, keď vám nebude sedieť tá teória s tým experimentom, tak ten dôvod môže byť aj ten, že vy síce necháte spočítať, že aký magnetický moment vznikne v tej guličke, ale už tam nebude B, že toto celé trvá 1 mikrosekundu a že za tú mikrosekundu tá gulička už dávno narazila a z druhej strany vyletela nejaká iná. Hej. To znamená, že toto je jeden problém, ktorý ja tam vidím a ktorý nevyriešime predtým, ako neurobíme tú simuláciu, neurobíme experimenty a neporovnáme to. No niečo, čo som ja našiel na internete, to sú len také ako obrážteky, je, že tuto je proste taký obrázok, keby sme mali tie guličky v tom rade len dve. A toto je teraz nejaký taký magnet, ktorý je tak zvláštne otočený, hej, že ja by som si predstavoval pravdu povedať, že ten severný pól bude tu a ten južný pól bude tu. Hej. A tento magnet je použitý tak zvláštne, že má proste ten jeden pól hore, druhý pól dole, aspoň myslím. A tam sú teda dve guličky. A tu vidíte, že to, čo sa deje, je, že vlastne v tých guličkách sa tam ako vzniká nejaké také vcelku komplikované pole. Potom tu je ďalší obrázok, že keď sa blíži tá ďalšia gulička, tak proste aj táto má nejaké svoje pole, ktoré zasa ovplyvňuje spätne celé tie polia tých ďalších guličiek. No a to, čo je ešte zaujímavé tu, keď sa pozrieme, toto je taký iný pohľad trošku, ktorý hovorí o tom, že keď si pozriete tieto dve guličky, tak tu nám vzniká relatívne silné magnetické pole na dotyku tých guličiek, ktoré akože bude ešte extra trable spôsobovať v tom, že keď táto gulička sa bude mať odtrhnúť preč, tak proste tuto je silné pole, ktoré bude brániť tomu odtrhnutiu a ktoré bude celý ten efekt brzdiť. Hej. To znamená, že ja toto vidím naozaj akože čisto na nejakú numerickú simuláciu a pozrite sa, čo to dá. No a potom takto nejako zostane tá konečná konfigurácia, že budete mať z každej strany jednu tú guľôčku. Takže nejaké moje rady k experimentom.
prvá vec je, ako, keďže to sa dá spraviť, aj to ľahké spraviť, tak to treba spraviť na začiatok. Poriadne si premerajte mechanické parametre, hej, vášho prístroja. To znamená, že nechajte tam bez toho magnetu behať tie guličky, respektíve narážať, pozerať sa, že koľko naozaj energie získate alebo stratíte pri tom náraze, aké sú tam straty trením a podobne. Ďalej premerajte parametre samotného toho magnetu. To znamená, že zoberte nejaký magnet, zoberte sondu, ak máte, keď nie, tak minimálne silu a premerajte to magnetické pole od toho magnetu aspoň na osi. Aby ste zistili, napríklad overili tú závislosť R na tretiu. Čiže potom normálne ako inžiniersky zmerajte silu priťahovania guľočku k magnetu v závislosti od vzdialenosti. To znamená, že zoberte či už závažičku a nitku alebo nejaký silomer a teraz umiestnite si tú guličku do nejakej vzdialenosti od toho magnetu, či už za prítomnosti alebo bez prítomnosti tých ostatných guľôčok a zmerajte si, aká sila tam pôsobí. Ale pozor na to, pripravte sa, že to, čo bude zaujímavé, budú tie sily hlavne v tesnej blízkosti toho magnetu. A tam to bude veľmi ťažké robiť, lebo tam tá sila sa veľmi rýchlo mení so vzdialenosťou. Čiže vy teraz, akože keď tam budete pôsobiť nejakou silou na tú guľôčku, tak keď bude trošičku menšia ako tá, ktorú potrebujete, tak jednoducho vám to bude, v momente vám pritucne tá guľôčka k tomu magnetu, lebo keď sa kúštik posunie k magnetu, tak tá sila sa podstatne zväčší. A zasa opačne, keď tá sila bude trošku menšia ako taká, ako by mala byť, tak proste vám to vytrhnete odtiaľ preč. Hej? To znamená, že odporúčam to robiť tak, že si zoberete nejaký nemagnetický materiál, ja neviem, nejaké vrstvy papiera alebo niečo také, vložíte to medzi guľôčku a ten magnet, tým budete mať definovanú vzdialenosť a teraz budete postupne zvyšovať tú silu, ktorú potrebujete, teda ktorú tam budete aplikovať na tú guľôčku a v istom momente to odtrhnete. Hej? Zapíšete a potom dáte o jednu vrstvu hrubého papiera menej a tak ďalej. Hej? A toto, keď budete mať 1-2 mm správené, tak ten zvyšok je nezaujímavé, tam tie sily budú maličké už. A zasa, akože bolo by super, keby ste toto vedeli ukázať na mieste. Toto je zasa experiment, ktorý by mal zvládnuť transport. Ja som tu našiel nejaký taký obrážtek, ktorý sa mi zdalo, že že toto predsa nemôže byť problém doniesť. Ja nehovorím, že s týmto budete na mieste merať nejaké rýchlosti a tak ďalej, ale proste bude zaujímavé položiť toto na stôl, hej, nech to má 20 cm, 30, teraz chytiť jedným prstom túto guličku, potom ju pustiť, nechať ju naraziť a ako nechať vystreliť tú guličku krížom cez miestnosť, lebo to nie je problém docieliť také niečo. A ako bude to impresívne, bude sa to páčiť porote, určite na tom získate body, minimálne sa zabaví porota na tom, že si to každý z poroty bude chcieť vyskúšať a tak ďalej. Hej. Takže proste skúste, ak aj budete robiť zariadenie, ktoré bude komplikované kvôli meraniu a tak ďalej, skúste z neho vyrobiť nejaké také zariadenie, ktoré je transportu schopné a donesiteľné na miesto. Ako bude to pekné. Dobre, z mojej